úspešne sme to zvládli. Nejaké drobnosti, ešte si slík musí ísť prerobiť, ale sme tu, tento modrý šíp. A je tu tých autičiek celkom akože dosť. Ako je tu fakt na čo pozerať. Jeden špeciál, ale by som to povedal prototyp, alebo promodifík, fakt pekné kusy. Venka. Aj nemáte sa to iba tu nedočúpali, že tu náhodou niečo rozkrádame. A tak. Počkáme do soboty. Zajtra budú ešte nejaké prehliadky a tak. Testovacie jazdy, ale tam radšej nejdem, aby som sa si nedojebal. No a v sobotu to bude na ostro.